Rozmýšlela jsem o tom, co jsi mi povedala. Pomůžem ti. Naozaj? Mm. Ale nebude to zadarmo. Koľko? 20 tisíc eur. To je dobrý vtip. Odkiaľ by som toľko vzala? Dobrý zdroj mi povedal, že by ťa už zajtra mali previesť do Leopoldova. A odtiaľ už tak ľahko neutečeš. A? Takže na útek z tejto lokálnej, zle stráženej basy ti nezostáva veľa času. No, do zajtra viem zohnať 5 maximálne. No tak, keď vieš zohnať 5 tisíc, tak určite zoženieš aj 20. 7, ale to je maximum. Tamara, nelicituj so mnou, nie sme na trhu. Inak to neplatí. 5 tisíc a k tomu nový kombík v hodnote 12. Nepotrebujem kombík, na čo by mi bol? Akože na čo, tak ako vozíš tovar? To teba nemusí zaujímať. Povedala som 20. Inak dohoda neplatí. No, dobre. No dobre, platí.